Myslel som si, že už video k tejto téme točiť nebudem, keďže som ho točil raz na Instagram dávnejšie, ale myslím si, že aj vy si zaslúžite vedieť o tomto alebo o tejto téme niečo viacej. Čaute všetci, ja vás vítam u dlho pripravovaného videa, ktoré som vám vlastne spomínal, že ho chcem natočiť, aj keď tá téma pre mňa nie je ľahká o nej rozprávať, ale myslím si, že zaslúžite si o nej vedieť aj vy. Dopredu sa ospravedlňujem za moju kameru, ale snaží sa momentálne zaostrovať všetko iné a nie mňa, hej, takže keby boli nejaké takéto prebliky, tak sa za to ospravedlňujem. Nechcem to nejako naťahovať, nechcem o tom hovoriť strašne dlho, chcem len vlastne uviesť na mieru, že čo to vlastne je, to, o čom chcem rozprávať a že to mám aj ja. A to, o čom chcem rozprávať, je long COVID. Veľmi rýchlo a v skratke, čo ten long covid je. Tí, čo si prežili covid a mali nejaké problémy počas toho covidu, ako zlé dýchanie, nejaká malátnosť, únava, bolesti svalov, proste pri klasickej chrípke, tak ľudia s long covidom toto zažívajú každý deň asi tak v 100-násobnej dávke. Long covid je vlastne to, čo ste mali počas covidu, tak mávate tie problémy aj teraz, mávate ich dennodenne. Neviete sami, kedy tie problémy vám vybehnú, niečo ako na nejakom aute, hej, že proste neviete, kedy vám vybehne tá a tá kontrolka, ale proste je tam a musíte s ňou nejak byť a snažiť sa ju nejak fixnúť, aj keď niekedy to nejde. No a tak nejak sa cítia vlastne pacienti s long covidom. Touto chorobou, dá sa to povedať, že je to choroba, keďže už to bolo oficiálne diagnostikované ako choroba, tak trpí veľmi veľa ľudí a problém pri doktoroch, keď vlastne príjete za nimi, je ten, že oni vám povedia, že vy tie problémy nemáte, vy to máte všetko v hlave, je to vlastne iba nejaká psychická porucha. Ale ty, pokiaľ sa ráno zobudíš a máš bolesti na hrudníku, máš sťažené dýchanie, máš malátnosť, máš bolesti svalov, tak to si myslím, že psychická porucha fakt nie je. Nejaký rýchly storytime, ja som mal za život iba jedenkrát COVID, to bolo koncom roka 2021, konkrétne 26. septembra, 25. večeru, keď sme hrali, tak už som cítil nejaké také veci a klasicky na chrípku, no a na druhý deň už to začalo. S tým, že na druhý deň už ja som dostal nejaké 39 teploty, bol som na tom tak, že týždeň som nevedel ani prejsť na záchod, pretože ma boleli nohy totálne, hej. Po tom týždni to nejako oznelo, no a o 2 týždne na to som sa ocitol v nemocnici, pretože tie isté problémy mi začali znovu. Plus popri tom mi začali nejaké palpitácie, čo znamená vlastne prebuchovanie srdca, že srdce vám ide v normálnej rytmike, že ding, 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 hej, príklad. A tie palpitácie vlastne znamenajú to, že to srdce funguje ding, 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 hej. Lepšie to ani opísať som nemohol. Takže začalo mi toto, začali mi plus aj nejaké iné veci, s tým, že som sa ocitol potom na týždeň alebo týždeň a pol v nemocnici, kde som z váhy 84 kg schudol na váhu nejak 66-67. Tí, čo sledujete mňa na Instagrame už dlhšiu dobu, viete, ako som vyzeral, takže to sa nedá ani porovnať s tým, ako vyzerám teraz. To nejdem ani ukázať, lebo za to sa hanbím a už je od toho, hej, budú do toho 3 roky, čo s tým žijem a stále sa mi nepodarilo nejak dostať na tú istú váhu, lebo je to veľmi obťažné. Plus okrem týchto všetkých problémov, ktoré mávate, tak dostávate veci ako je napríklad reflux žalúdka, dostávate nejaké problémy s chrbticou a podobné veci, ale hlavným zásadným faktorom tohto všetkého je, že ten kvázi COVID vám proste rozhádzal váš autonómny imunitný systém. Tí, čo nie, tak vlastne je to systém, ktorý, hej, riadi celé telo a hlavne je poškodený blúdivý nerv, tzv. Nervus vagus, ktorý vám prechádza z mozgu cez krčnú chrbticu po ľavej strane a zásobuje hlavne orgány ako je srdce, pľúca a žalúdok. S týmito 3 vecami ja mám momentálne problém a aj mal som a asi aj dosť dlho ešte bude mať. Je to veľmi nepríjemné, keď sa ráno zobudíte a neviete vlastne do čoho ste sa zobudili, že čo tento deň vás proste trápi a vás bude trápiť a poznám ľudí, ktorí sú na tom napríklad o mnoho horšie ako ja, ktorí skončili na vozíku, nie skrz toho, že nejak ochrnuli a nemôžu chodiť, oni môžu chodiť, ale proste nevládzu sa ani pohnúť poriadne, hej, urobia pár krokov a sú extrémne unavení, hej, takže na toto, keď ti doktor povie, že to je psychická porucha, tak kámo, ja už fakt neviem. No a ja som vlastne v priebehu roku 22, keď som s týmto začal žiť, tak som si obehal strašne veľa lekárov, hlavne som si obehal aj kardiológa,
keďže mal som aj nejaké problémy po očkovaní, keďže som 3-krát očkovaný, veľmi veľká chyba z mojej strany, ale čo už. No a výsledky všetky ukazovali, že všetko je v poriadku, nič, čo sa týka orgánov, nie je patologicky zlé, ale proste niečo tam zlé je. A nikto nevedel na to prísť čo. Nevedel na to prísť ani samotný neurolog, ktorý mi povedal, že vyšetrenie nervov je u mňa v poriadku, nič tam proste zlého nie je. A s týmto sa stretáva aj strašne veľmi veľa ľudí, že proste oni prídu ku doktorovi, či už obvodná lekárka alebo nejaký špecialista, oni ich vyšetria, ale fakt, že tam nenájdu nič. Ale tí ľudia stále týmito problémami trpia. Kto by sa chcel niečo o tomto viacej dočítať, tak ja vám do popisku hodím nejaké linky, kde aj americkí doktori o tomto rozprávajú a hodím vám tam aj link na Facebookovú skupinu. Je to československá skupina o pacientoch, ktorí majú long covid, ale na Slovensku nás je okolo 150 000, ktorí týmto trpíme. Celosvetovo je nás okolo 4 milióny. Že je to fakt, že extrém. A s tým sa proste nedá žiť, lebo hovorím, ty sa ráno zobudíš, že nevieš, do čoho sa zobudíš. Ty nevieš, čo budeš mať, či budeš mať závratý celý deň a môžeš piť aj hektolitre vody, proste to neodznie, nepomôžu ti na to lieky, nepomôžu ti na to nič. Je to ten dôvod, že proste ten autonómny nervový systém je rozhádzaný a kvázi si robí, čo chce. Ostatné veci, ako napríklad reflux žalúdka, ktoré dostanete potom a podobne, viete nejak ovplyvniť stravou a podobnými vecami, samozrejme liekmi, hej, lebo vieme, že proste lieky vám dožubávajú iba pečeň, keď tak nejakými vitamínmi, ako sú B12, keď cez zimu nemáte dostatok slnka, tak Dčko a podobne, ale viac menej sa to nejak nedá savenúť ani tými vitamínmi, proste s tým musíte iba žiť. No a ja keď som si v roku 22 pobehal všetky tieto veci, tak som sa musel znovu nejak dostať do tej fyzickej aktivity, ktorú som predtým vykonával, keďže ja som bol neprofesionálny kvázi powerlifter, a vo voľnom čase sme chodili aj boxovať, takže ja som si držal aj tú váhu, aj ten výkon fakt, že na veľmi dobrej úrovni, aj moje kardio musím ja zhodnotiť, že bolo celkom v pohode. Po tom covide a aj po tých očkovaniach sa to úplne zhoršilo. Hej. Ja som mal stavy, kedy som išiel prejsť na záchod a teplovka mi vybehla na nejakých 115-120 a musel som sa vrátiť do postele a asi 2 alebo 3 mesiace som reálne fungoval tak, že Bohu vďaka, ja som mal vtedy robotu z domu, že som robil videá pre druhých ľudí. A tým pádom raz za týždeň, keď som všetko spravil na tie 2-3 hodiny, už to bolo pre mňa namáhavé, tak celý týždeň som mohol proste preležať reálne v posteli, lebo na nič iné som sa aj nezmohol. Koncom roka 22 to začalo byť lepšie, začal som aj už bicyklovať, ale stále to nebolo ono. Potom rok 23 mi priniesol nejakú nádej, s tým, že sa to začalo mnoho zlepšovať, aj vlastne mi bolo odholená choroba, tzv. POTS, postural orthostatic tachycardia, čo je vlastne to, že vy keď ležíte, tak mali by ste mať normálne tú teplovku 60, hej, pokiaľ ste zdraví, aj 55 je úplne v pohode. No ako náhle som sa postavil, tak tá teplovka vybehla na takú úroveň, ako keby som proste behal, hej, že fakt to bolo nepríjemné. Tak dostal som na to lieky, ktoré, chvála Bohu, sú šetrné k pečení, ktoré mi na toto pomáhajú. Ďakujem pánovi kardiologovi, ktorý sa toho ujal. No a prišla nejaká taká doba, kedy bolo úplne super, len dostať sa nejak do tej fyzickej aktivity bolo potom veľmi ťažké, keďže vaše telo pri long covide funguje tak, že keď chcete začať nejakú fyzickú aktivitu a vy ju začnete niečo vykonávať, ja neviem, že iba upratovať byt, dajme tomu vysávať alebo niečo takéto na tento štýl, robíte to v kľude pomaly, ale aj tak je tam ten problém, že proste vybehne vám tepovka, začne sa vám ťažšie dýchať, začnete mať proste takzvané brnenie hlavy, začnete mať rozmazané videnie a v neposlednom rade začnete mať niečo, čo ja viem iba opísať tak, že keď cestujete autom a dlho sa pozeráte do telefónu dole a príde vám zle, hej, taká tá nevoľnosť, tak toto začnete všetko mať. A je to veľmi nepríjemné. Potom keď si sadnete a trošku poležíte, ono to odznie, ale trvá to fakt dlho, niekedy aj dokonca nejakým to odznie, že úplne. Potom prišiel rok 2024 v mojom živote, kedy sme išli robiť do Švajčiarska s tým, že sme tu išli robiť dosť ťažkú robotu, išli sme stavať takéto veci, ktoré nie sú najľahšie, tie časti, z ktorých je tento komponent postavený, takže tam mi trvalo reálne asi mesiac, kým som sa nejak tak dostal do tej dobrej fyzickej aktivity, čo ako bol to veľký pain, keďže každý deň som pracoval s tým, že som mal bolesti na hrudníku, mal som rozmazané videnie, reálne mi hlavu točilo, ak keby, ja neviem,
som vypil neviem koľko hektolitrov pálenky, hej, fakt, že to bolo extrém. A len nejak som sa potom z toho oťukal. Povedal som si, že OK, nič ti nehrozí, patologicky máš všetky veci v pohode, proste sa iba ukludni. Keď tieto všetky proste veci máš, je dobré, že ich vnímaš, ale nedávaj na nich pozornosť, proste oni odznejú. A reálne som sa už potom nejak tak na nich nezameriaval, samozrejme občas keď prišli, hej, tak som sa tak zamyslel nad nimi, hej, ale rýchlo som začal niečo proste robiť, vykonávať, aby som tú hlavu od toho oddialil, čo mi tiež kvázi pomohlo. Taktiež mi dosť pomohla aj tá skupina, ktorú, ako som spomínal, máte dole v popise, pretože tam sú fakt, že ľudia, ktorým, keď som napísal nejaký príspevok, alebo som im napísal osobne, tak mi fakt napísali, že kámo, kľud, nič to není, proste sú to takéto a takéto veci, fakt budeš v pohode, len proste je to dosť nepríjemné a musíš to nejako prežiť. Ďalšia vec, samozrejme nerobte to, nenabádam na to nikoho, ale bola tu taká robota v tom Švajčiarsku, že ja som začal fajčiť, hej, keďže bol to dosť veľký stres táto robota, no a potom som si čítal vlastne jedné štúdie, pretože počas toho fajčenia nejak mi začalo proste byť lepšie, hej, nemal som už skoro každý deň také tie veci, hej, ako nejakú nevoľnosť a proste nejaké točenie hlavy a tak. No a potom mi vlastne môj kardiológ ukázal jeden príspevok, vlastne výskum v Amerike, že samotný nikotín pomáha týmto ľuďom, pomáha hlavne sterilizovať? Neviem, či som dobre povedal, ale asi nie. Pomáha stimulovať, som chcel povedať, tie nervy vo vašom tele a pomáha im nejak sa uzdravovať, alebo proste neviem, niečo na ten štýl. Takže to fajčenie, na jednu stranu jasné, škodil som si zdraviu, hej, škodil som si svojim pľúcam, na čo som bohužiaľ teraz doplatil, ale nevadí, hej. Tak mi viac menej pomohlo. Ak som prestal fajčiť v novembri minulý rok, tak nejak po týždni alebo po 2 týždňoch sa tieto veci začali znovu vracať v extrémnych vlnách. No a tohto roku 25, ak som sa vrátil naspäť do Švajčiarska po tom dlhom voľne, ktoré sme mali, tak som vyskúšal žuvací tabak. Samozrejme nerobte to, nedabádam na toho nikoho, fakt aj žuvací tabak je veľké zlo, má v sebe 28 karcinogénov, ktoré vám proste skôr ovatevajú vaše cievy, v pľúcach aj v srdci, fakt, že nerobte to. Ale toto je dvojkové velo, mne jedno vystačí aj na 2 dní, keď si ho proste poriadne potom usuším. No a mne ten nikotín vlastne pomohol a zistil som, že to bol kvázi tá príčina a aj zároveň pomoc bola ten nikotín, pretože znovu ak som začal brať nejaký nikotín do seba, ale už dá sa povedať v tej menej hroznej forme, tak opäť sa cítim trošku lepšie, hej, že nemám tie točenia hlavy, aj ten nervový systém pracuje správne a napríklad minule som nemal asi zo pár dní žuvák a som to začal znovu pociťovať, hej, takže nenabádam nikoho na to, neberte to, hej, dojebete si ďasna, dojebete si ostatné veci, fakt, ale mne samotnému tu pomohlo. Samozrejme mi mohli pomôcť aj nikotínové náplaste, ktoré som vyskúšal a pomohli mi tiež, ale to je dosť drahá varianta, hej, takže to budem musieť nejak obmeniať, striedať. Viem, že tomu zdraviu tiež nejak nepomáham, ale na to, aby som prežil kvázi každý deň, tak je toto veľká pomoc. Samozrejme ľudia skúšali aj nikotinové komory, v ktorých chodievali približne, ja neviem, 2-3 krát za mesiac na nejakých 20 minút, kde inhalovali nikotín a im to dosť pomohlo, hej. Sú na to rôzne výskumy, v Amerike tuto ešte až tak nepoznajú. Tu je to skôr tak, že proste ti dajú nejaké lieky a že chod domov, zober tie lieky, ale tie lieky ti kamo vôbec nepomôžu, lebo chápeš, proste je to hlúposť, vieš. Môže ti pomôcť vlastne nejaké vitamíny na nervy, ktoré aj tak viac menej nepomáhajú, hej, skôr len tá časť nervov, ktorá je poškodená, začne nejak vyžarovať a nejak kvázi bolieť, hej, takže to je, neviem, je to nejaké pre aj proti, hej, ono to zároveň tie vitamíny na tie nervy lieči, ale zároveň ti to urobí ešte väčšiu bolesť. Čo ľuďom odporúčam ja osobne je brať magnézium, aspoň 500, ale ten najčistejší formát toho magnézia, nejakú omega-3, aj nejaké B6, B12, toto viac menej pomohlo mne, plus mi pomohol aj ten nikotín, aby stimuloval proste nejaké zlé časti v tých nervoch, takže to je nejak tak moje vyjadrenie k tomuto celému. Chcem ešte dodať, že fakt, keď máte nejakých takýchto ľudí v okolí, nepodceňujte to, keď vám povedia, že majú nejaké takéto podobné veci a vidíte na nich, hej, že to není len, že si to vymyslel, fakt, není to jednoduché s tým žiť. Ja sám s tým žijem už 4 roky a ešte nemám až tak hrozné veci,
ako majú ostatní, hej, lebo napríklad, ako som spomínal, skončí na vozíku, kde proste ty vieš chodiť, ale aj tak nevieš prejsť ani pár metrov, lebo ťa to vysilí tak, ako keby si prešiel teraz, ja neviem, maratón, hej, alebo niečo na ten štýl, tak je fakt zlé. A není to jednoduché. Tí, čo to nemali, tak proste nemôžu nejak hovoriť, že to je ľahké, hej, že nie je to ľahké. Som povedal, že radšej by som 100-krát prežil ten COVID, ktorý som mal na ten týždeň, že by som to vyležal, ako žiť s týmto reálne dennodenne. Veľmi okrajovo ešte spomeniem aj to očkovanie, keďže na začiatku niekto mal názor, že je to dobre sa očkovať, iní mali názor, že nie je dobre sa očkovať. Tí, čo ste mali názor, že nie je dobre sa očkovať, gratulujem vám, mali ste pravdu. My, čo sme verili tým vakcínám, tak bohužiaľ sme teraz skončili tak, ako sme skončili, že vlastne ja som po tretej dávke dostal mierny zápal srdca, mal som s tým problémy, bolo to aj riešené, chvála Bohu, teraz už všetko v poriadku, ale je to stále veľký problém, keďže niekto vlastne vraví to, že ťa to do pár rokov proste vypne, to očkovanie. Takže ja už len robím, že tik-tak, hej, ja čakám, kedy kvázi príde môj čas a fakt žijem s týmto každý deň aj v strachu, hej, že to môže byť môj posledný deň hocikedy a dosť sa toho bojím, hej, je to dosť scary, keďže veľa mladých ľudí v mojom veku už na toto zomrelo. Není to jednoduché, môj kamarát mal tiež po treťom očkovaní zápal srdca, on už je teraz na tom v pohode, bol 3 mesiace vtedy v Suschu v Banskej Bystrici. Nejak ho dali dokopy s tým, že teraz už je na tom chill, aj normálne cvičí, normálne funguje, ale on sám mi písal, že tiež má proste strach z toho, že čo príde o pár rokov, že čo tie látky nám v tom tele spravia. Takže tí, čo ste sa nedali očkovať, gratulujem, tí, čo ste sa dali očkovať, máte nejaké problémy, hold, bohužiaľ boli sme sprostí, keď sme si to dali do seba pichnúť a boli sme vo viere takej, že to nejak pomôže a nedostaneme COVID. Opak je pravdou, tí, čo boli očkovaní, práve že mali ešte väčší výskyt covidu u seba, mali ho viackrát, samozrejme nehovorím všetci, hej, ale fakt veľká väčšina a rozmohli sa im také zdravotné problémy, že človek bol celý život zdravý, hej, dal sa očkovať, a mal toľko problémov, že proste nemocnica je jeho, nie že druhý, ale jeho prvý domov. Hej, že je to veľmi veľký problém. Takže plus ešte s týmto žiť, okrem toho, že máš long covid a vieš, že proste máš tieto veci, čo som všetky opísal, ešte žiješ s týmto, že proste si v strachu, že čo sa ti stane, že fakt ťa môže hocikedy z toho vypnúť, je extrémne naváhavé na tú psychiku. Ja s tým žijem vlastne už 4 roky a nie je to vôbec sranda, hej, žiť s týmto pocitom. Takže asi toľko k tomu. Čo som chcel vlastne povedať týmto videom je to, že nepodceňujte takýchto ľudí, fakt je to veľmi veľký problém s tým chodievať do práce, hej. Majú problém aj ísť iba na obyčajnú prechádzku, že proste ich to strašne vysíli. Hlavne apelujem na vás, na doktorov, pokiaľ mám tu nejakého, alebo to prezľate nejakému pánovi doktorovi, že proste snažte sa tých ľudí aspoň upokojiť psychicky, že proste všetko bude v poriadku, nie je to nič zlého, len musíte nejak to proste prežiť, hej. Nie je to nič zlé, nezomriete od toho, hej, len je to dosť namáhavé žiť s tým každý deň. Keď sa mi podarí nájsť, ja vám tu hodím aj reportáž od televízie Joj, v ktorej som vystupoval aj ja, keďže ma oslovila pani redaktorka, ja som niečo vlastne k týmto veciam povedal. A bolo tam veľmi pekne zhrnuté, boli aj nejaké reportáže už aj v Česku. Jedna pani doktorka, ktorá je u nás v tej skupine na Facebooku, tak je vlastne ambasadorka tejto skupiny a aj vlastne ambasadorka pacientov s long covidom na celom Slovensku, takže aj jej ďakujem, keďže aj ona mi veľmi pomohla. A ako hovorím, nepodceňujte to, hej, lebo neviete, čo ten človek prežíva, s čím musí každý deň žiť. To by bolo asi všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo a zaujímala by vás táto téma, tak ja vám hovorím nejaké linky, môžete si o tom niečo prečítať. A ako vravím, keď máte niekoho takéhoto v okolí, fakt skúste mu aspoň psychicky pomôcť, hej, nejako, lebo fyzicky mu nepomôžete, ale aspoň psychicky, že mu ho budete ukľuňovať, že OK, to bude v pohode a bude to kľud. Takže ešte raz ja vám ďakujem, že ste si to pozreli, ak sa vám páčilo, dajte like, dajte odber, no a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Ešte raz díky, že ste si to pozreli, zatiaľ sa majte a čaute.